V dňoch 8. až 12. októbra 2012 odštartovala prvá časť kampane Ligy proti rakovine, ktorá je zameraná na prevenciu výskytu najčastejších druhov rakoviny u žien. Konkrétne na rakovinu prsníka, na rakovinu krčka tela maternice a na rakovinu hrubého čreva. Chcel by som touto cestou osloviť ženy, aby nezanedbávali pravidelné preventívne prehliadky u svojho gynekologa a pravidelné prehliadky u svojho všeobecného lekára pre dospelých. Chcel by som podotknúť, že časným záchytom nádorových ochorení môžeme tieto nádorové ochorenia aj úspešne liečiť. Musíme si uvedomiť, že rakovinové ochorenia prsníka a rakovinové ochorenia hrubého čreva sú u žien najčastejšími nádorovými chorobami. Piatok 12. októbra prebiehal v uliciach nášho mesta Deň jablk, ktorý je súčasťou Týždňa proti rakovine. Okrem jablk sa rozdávali brožúry a letáky, ktoré upozorňovali na význam preventívnych prehliadok a zároveň zvýšenie šance predísť ochoreniu. U nás je teda štatisticky dokázané, že táto prevencia je veľmi slabá, že ženy lekárske prehliadky zanedbávajú a takto ich chceme priviesť k tomu, aby teda sa nad tým zamysleli, pretože my tuto aj moje kolegyne sme vlastne príkladom toho, že pokiaľ sa zachytí včas táto choroba, že sa dá prežívať roky aj 10 ročia. Ono, ja viem, že je to psychicky náročné, my to zažívame stále už na vlastnej koži, že ísť na tú kontrolu a čakať, čo bude a tak. Veľa žien sa schováva za to, že vlastne nechce vedieť. Lenže tým, že nechcete vedieť, sa vlastne tomuto nevyhnete. Ono si vás to môže dobehnúť, ak vás to čaká. A potom, keď už vás prinútia symptómy, choroba a nasledujúce problémy prísť k doktorovi, pretože v konečnom dôsledku vás tam dovedú, tak potom je to už oveľa horšia aj liečba, aj prognozy, ako keď idete ozaj v začiatku. Možno, že je lepšie dať si nájsť a vyoperovať aj nejakú nezhubnú hrčku preventívne, ako čakať, až sa teda nejaká zhubná rozvinie do štádia metastáza tak. Takže toto vlastne je cieľ našej dnešnej kampane aj kampane celého nasledujúceho mesiaca. Veríme, že táto akcia prispieje k väčšej osvete v oblasti predchádzania vzniku rakoviny u širokej verejnosti. V dnešnej dobe je strašne veľa takýchto ťažkých chorôb a som nesmierne rád, že existujú ľudia, ktorí sa takto obetujú a pomáhajú takto ťažko chorým ľuďom. Aj Združenie Liga proti rakovine plní túto funkciu a som veľmi rád, že môžem aj ja osobne prispieť na takúto dobrú vec. Zdravie je tá najcennejšia vec, ktorú máme. Tak urobte niečo pre svoje zdravie.